Kde je Branislav Groling v prvom rade? Ak máš od 15 do 26 rokov, klikni dole do popisu videa a zisti, ako môžeš veľmi jednoducho za 2 minúty získať 30 eur. Budajos rozbilos kolenos, dalos lakťos nabrados alebo lo vymalovános. Proste pod UFC konom. Už som pravoplatný divučák, ukáž? Dnes prídem do Kaufu nekúpiť velos pod peros, však to poznáš, pri dverách cigánka ponúka voňavky, že mám ísť skúsiť, ktorá je najlepšia. Hneď zo mňa vybehlo J.A.K.O. Neviem, kde je Branislav Groling. Ale jej nos či odolá môjmu boxeru, chápeš, nie? Chápem to. Kde je kurva Branislav Groling v prvom rade? Serus ne, Grolingos holo hlavos. Počuj, idem dnes do školy, ne? Samozrejme vlakom. Však povedz ty, ne? Ak príde ku mne sprievodcos. A on, že lístkos, prosím, ja že ako? Ani som to neodpovedal a už som videl boxer zvačku a víš, jazda free. A celý život free. Inak koľko dávaš na bench? Ja si dávam 50. Dneska pumpím 30 ako za bicakos. A ty? Serus Filip, áno, idete do školy, aby vám pani slovenčiarka odkontrolovala túto správu. Do toho, kto píče vôbec, je kde Branislav Groling, čet. Som divočáko, z mojim revíroz je lesos. A včeros som odpovedalos zo slovenčinos. Som dostal jedničkos. Vakcínos je účinkos. Čo to je za píčovinu? Čo ti je, že to je za sračku? Minister školstva? Ja to mám odkiaľ vedieť, to retardom nepoznám. Čo ti je? Ale bude rád, že odpísal len taký onaj vysoko postavený kot. On je influencer za kome, on je nejaký dobrý, pohodičke. Mne by zaujímalo, jestli si na tom pískal nebo ne, myslíš ten, čo to čítal? A-a. Ja som bol niekde a čo sme sa bavili o komentároch o pičovinách. A nejak som, nevedel som to proste ani vysvetliť, že vlastne čo to znamená. A proste bolo mi povedané, že to nechápe. Že proste nechápe, že čo to má byť. Aj keď to ten človek čítal. Proste, že to proste ľudia, ktorí si v tom mení, tak to proste nechápu. A nie je to ani vtipné, ani žiadne. To len vy si myslíte, že to je vtipné, lebo sami si na tom zapískate na tej píčovine plitkej. Ale cudzí človek, čo nechodí na streamy a tak, tak to proste nemá tušáka a iba si povie, že čo? Je to totálne trapné ako kot. Ja to chápem, ale nesmiem sa. Aha. To, že je horšie, že ani ja už sa nesmiem, len mi to je tak trapné, že až to ma rozosmeje. Že aj ľudia, čo to nechápu, sa smejú. Je to otras? Keby si to nečítal, tak to pôjde do večných lovíš? Aha, tak to si len myslíš, brášku. To si len myslíš, že by to išlo preč. Vrchol humorného reťazca, no. Jak povedal oný Agrailus, že? Som nasmial aj koko na tom. To je blázen, že hento v tej jeho hlavičke nájde také slovíčka, ty kokos, ktoré zrovna sadnú. On je v tomto je dobrý ako kokos, vieš? Že proste ťa inteligentne dokáže proste odjebať slovami. To je blázen. Karakáš, diadlo istobitov. Takže divočáko sú trápno, aby si v remise nedostal pod nos, ty kokotos, hobitos. Dík za tvoj istobitov, díkes. Teraz, keď budeme ministerskou odkáza zaspávaný Instagram od divočákov, že to už všetci majú. Ale čo je? Je on je tam bol... Myslíš, že aj ho poznal? Čiže myslíš, že ho aj poznal, alebo nie? Že bol šampión koho? Bellatoru či koho? Myslíš, že aj poznal? Zuby za 15. 15 si stali jeho zuby? Čiže teraz som videl tý kokos. Neviem, prečo mi to... Skúval som Instagram čosi. Som tam ťukal. A vyskočilo mi tu... Neviem kvôli čomu. P.E.O.S. pod P.E.R.O.S. Nazdar, Vestos, pekný večer, rozprajem. Som kúkal kerky a tak, vieš, pičovinky. A vyskočilo mi tam, že pred a po, že si dával niekto pretetovať chrbát a pičoviny. A vysvetli mi, jak mohli spraviť, to nechápem, ty kokot. Proste on mal makulatú kokotinu proste. A normálne, že po prerábke mu začiernili celú ruku a do toho mal proste biele vzory, vypadalo strašne pekne, ale pointa je taká, že jak mohli dať bielú farbu do čiernej. To sa nedá, nie? Však čierna sa nedá prekryť. Keď už máš čiernu niekde, že čierny flak, tak do toho nedáš bielu. Oni to musia spraviť tak, že najskôr tú bielu až okolo urobia čierne, nie? Ja to nechám, jak to dokážu. Ukáž to v skicári. Nemám ti to ako ukázať, skizári. Počkaj, skúsim sa podričiť, no nenájdem niečo také.
Ale, lebo tebe však to není fixka, ty jebo. Ty spočúvaj, ty si tupá baganža, ty Tater si určite, že? 100% si Tater. Lebo ja som bol u troch alebo koľkých. A už sme nám to pýtali s Maťom a tak, vieš? A že to sa nedá. Takže na čierny papier nevieš písať bielou. Takže teda sa bude... Tak ty si taká baganža, kamoško. Ty si taká baganža, že to som v živote nečítal. Ebo normálne bandom idiotovi. Možno mu to najskôr odstránili, alebo niečo, ja neviem. Počkaj, skúsim to pozrieť. Baba to tuším bola nejaká. To asi nenájdem, tyko, že tu samé pičoviny mi tu skáču, tu mi steak, furt mi to ukazujú oného, z UFCčka veci. Venom! Ty koho, to je kdo? Like. To nenájdem isto. Nenájdem to isto, bohužiaľ. Možno mu tam nechali prázdne linie do toho bielov. Ja som videl práve, že pred a po. A pred na tých miestach, to bolo cez lopatku nejako, pred na tých miestach, dá sa to, ale to bolo niekoľko tiež čierne bude a po už to bolo biele. A až po niekoľkých sedeniach bude biela, biela. Ne? Na čo pýtaš četu, keď vieš, že ja to iba rozšuli? Lebo som hľadal reálnu odpoveď nejakú. No, dobre, nie je to, to ono, to poslal niekto z chatu, ale ja chápem, jak to robia. Vieš, že najskôr spravia to biele a tiene a pičoviny, asi teda, a potom si robia tie čierne veci. Ale, hen tak bola fotka pred, a pred mal proste, alebo mala, čierne kotiny, a napravo, že po, jak keby to bolo... Cez tie veci, čo tam boli čierne, tak on tam mal aj biele, krásne biele proste veci. Jasné, že budeme hrať Jura Janovšíka. 25. október. Jak tam bude slovenčina, samozrejme. Jak nie, tak to mám piči. Počúvaj. Takže hra o Jurovi Janovšíkovi a normálne tam je čeština a slovenčina nie. Je tam slovenčina, len s tým nepodporuje. Dohodnuté, dohodnuté. Počúvaj, ja som chcel vedieť, počkaj, jednu vec. Čo je ten doktorento? Je to nejaký krém? A to je bielý s tykoho s nejakou inou príchuťou? Nemám ty kokot. To je asi jediné, na čo by som si dal. To je asi jediné, čo by som si lupol. On bol asi oný, s oným, že? S tým... To sú, je to sú čokoládky? Ja až tam bolo niečo napísané liker alebo niečo pod tým. Pralinky? Je to ten liker, no maj napíče len s novou príchuťou, keď to je bielý s do píče.